Krásny deň, ženy. Začnem myšlienkou, že sebavedomie nie je o tom byť vždy silná, ale vedieť to, kým som a prijať sa aj so svojimi pochybnosťami, nedokonalosťami a hlavne mať taký ten cieľ budovať si vzťah k sebe, aj zvonka, aj znútra. A ja som si preto dnes do podcastu pre ženy zavolala Janku Šatanovú, make-up artistku, ak ťa môžem tak nazvať. Samozrejme. Ďakujem, Jani, že si prijala toto pozvanie na podcast so mnou a veľmi sa teším hlavne preto, lebo hneď začnem na teba z hurta, možno ťa to prekvapí. Ale pred pár rokmi, keď som sa snažila ja budovať vzťah k sebe, tak som si úplne uvedomila, že ten vzťah začína aj tým prijať sa zvonku, taká, aká som. A mala som tam naozaj takých veľa medzier. Vôbec som sa nevedela na seba pozrieť s láskou, vôbec som sa nevedela na seba pozrieť tak objektívne, že som krásna žena, ale stále som hľadala tie svoje nedokonalosti. A vtedy mi sestra dala poukaz na kurz sebalíčenia k tebe. A ja si pamätám, že celý ten kurz pre mňa bol naozaj výnimočný, pretože ja som ti stále poukazovala tie svoje zlé a ty si mi stále ukazovala, že nie, ešte toto a možno toto a toto je pekné a toto je pekné. Takže aj takto ti ďakujem za to, že si tak ako keby správne naštartovala ten môj vzťah k môjmu zovňajšku a preto som veľmi vďačná, že dneska tento rozhovor môžem mať s tebou. Ja som veľmi rada, že si ma pozvala. Popravde i tieto kurzy sebalíčenia majú pre mňa takú veľkú hodnotu, nie len z toho hľadiska, že vás niečo naučím, ale hlavná vec, že vám nastavím takéto zrkadlo, ale takéto práve, nie je to pokrivené. To pokrivené získavame teraz vďaka sociálnym sieťam, dokonalému svetu, dokonalému životu. A nič takéto nie je. A práve pri tých kurzoch, keď vám ukážem, čo všetko máme na sebe krásne, na čo sa máme zamerať, tak robíme potom ten svet spoločne krajším. Tým, že keď človek si uvedomí, že aký je pekný, tak potom veľmi dobre to vie využiť v takej hodnote seba rozvoja, pretože sa neuprie na to, čo je úplne že zlé a nedokonalé. Veď práve, že aj keď je niečo dokonalé, tak nás to znervozňuje ako ľudí, tak práve preto treba si ponechať tam ten punc aj tej nedokonalosti. To je to, čo mňa veľmi akoby baví na seba rozvoji, že my keď sa chytíme tohoto, že vidíme tie svoje chyby, tak tie chyby nás formujú. Tie nedokonalosti. A ty ako úžasná vizážistka, tak mi to úplne prišlo u teba tak, že ja si pamätám, že som vtedy riešila nejakú suché miesta na pleti a nejaké začervenané líčka a odvtedy som k ním začala mať krajší vzťah, naozaj, že som si to proste... A hlavne, keď si spomenula, tým by som aj začala tie sociálne siete, ktoré nás tak ako keby metu, by som povedala. Nazvala by som to dokonca až takým extrémizmom niekedy. Áno, že my ako ženy máme teraz naozaj to ovládanie tých sociálnych sietí tak, že buď ideme strašne niekde, kde nevieme ísť, alebo nerobíme nič. Vnímaš to aj ty takto? Určite aj v tej starostlivosti o pleť, alebo celkovo ten zovňajšok je teraz dané, že ideme z extrému do extrému. Buď chytíme fantu, ideme sa strašne o seba starať, to je jedno, či z hľadiska make-upu, či tej starostlivosti. A potom trepeme na seba jedno cez druhé, nerozmýšľame. A prídem do jedného extrémneho bodu, kedy už tá pleť to nezvláda. A samozrejme my sme ešte viac vyhajpované k tomu, že aby sme tam ešte pridali, asi to nie je dostatok a pritom je tam práve ten opak, že nepočúvame same seba a skončí to tak, že potom nám tá pleť ešte viac irituje a viac nám ubližuje a my vlastne ubližujeme jej. My sa cítime ukrivdené, že prečo tá pleť s nami nespolupracuje, ale pritom my jej ubližujeme, my ju ako keby vydráždíme do takého bodu, kedy ona už nevie, čo so sebou. Je to možno aj takým tým tlakom k tomu, že chceme byť naozaj dokonalé. Že chceme byť krásne. Ty sa s tým stretávaš. My sme začali tak z hurta, ale ja by som chcela, aby si nám povedala o sebe a svojej práci trošku viac. Akoby, že ako dlho pracuješ v tejto branži. Mám rada toto slovo. A tak niečo bližšie k tomu, že čo konkrétne ty robíš, keďže niektoré ženy ťa poznajú, niektoré ťa spoznajú práve teraz. No, takže mám 36 rokov, som tuto z Klína, takže som veľmi blízúčko.
No a ličeniu sa venujem už viac ako 10 rokov. Ja som stále tvrdila, že tak 4-5 a minule mi tak nedávno nahodilo spomienku v telefóne, kedy som absolvovala svoj prvý kurz za Lukášom Kymličkom a že bum, pred 10 rokmi. Teda. Tak si človek začal uvedomovať tú svoju cestu, že aká bola dlhá, aká bola trnistá a celkovo, čo by som urobila aj teraz inak. Ale čo by som jednoznačne pokračovala v tom, že robím to, čo milujem. Že z každého kurzu, ktorý som absolvovala, či u Patrika Tá, Samer Kuzami, Evelina Zich, strašne veľké množstvo týchto mien, každý jeden mi niečo dal. Nie všetko sa dá aplikovať reálne aj na tieto naše podmienky alebo na tie potreby tohto trhu. Avšak tam prichádza aj pri tých kurzoch na takom veľkom stage, že človek vytriezvie. A vidíš napríklad, že aj tie modelky sú nádherné. Ale sú nádherné pretože sa o seba starajú. Tá ich krása nespočíva v tom, že majú dokonalé nechty, ale že ich majú upravené. To, že nemajú 2-metrové myhalnice, vôbec to nie je žiaden problém. Tam je problémom to, že my niekedy nevieme odhadnúť tú akoby správnu mieru. Či už starostlivosti, alebo aj napríklad toho ličenia. O tejto správnej miere, tej dávky niečoho pre seba, to je správna miera dávky pre mňa niečoho, čo mi robí dobre, som povedala. To je vo všetkom. Či je to vo vizáži, alebo je to v stravovaní, alebo je to v pohybe, alebo je to v rozvoji. My máme naozaj tendenciu prestreliť. A ja si pamätám ešte tie doby, kedy bol Acne Color, kedy sme sa učili líčiť a neviem sa povedala, že maľovať sa. A ja sa teraz veľmi rada s mojimi klientkami vraciam späť, že vo veľa mentoringov je taký ten návrat naspäť a ja si všímam, že už v tom období tínedžerstva, kedy sme to naozaj prehnali s tým Acne Colorom a kedy sme sa označili, ale bola zase na jednej strane, vtedy bol ten trend, ale vtedy vznikol ten návyk toho, že nepozerám sa na to, čo sa páči mne, ale pozerám sa na to, čo je trendom, čo sa páči druhým a teda idem do toho, aj keď to nie je pre mňa. Presne tak. Vnímaš aj ty ženy dnes, že sú týmto návykom poznačené? Samozrejme, akože fakt sila tých sociálnych sietí je neskutočná. Akože mám bežne klientky, ktoré majú lajknuté nejakú, ja neviem, Zuzanu Plačkovú alebo tieto celebritky a proste niektorá vyjde s nejakým ličením a ona príde za mnou, že počúvaj ma, Jani, ja by som chcela, aby si ma naličila takto. Bez ohľadu na to, že napríklad, ja neviem, fakt ako tá Zuzana je tmavý typ niečo ako ty. A príde za mnou úplne krehká blondínka s modrými očkami, čiže vôbec celé by to bolo prepisknuté. A mojou úlohou je tak ju ako keby ukočírovať do tej správnej miery, že áno, inšpirujeme sa týmto ličením, dám ti tam to gro toho, čo sa ti tam páči, avšak neurobíme to také tmavé, pretože by si sa v tom necítila dobre. A samozrejme, veľkou výhodou make-upu je to, že je strašne transformačný. Čiže ja väčšinou začínam s tým, že urobím to ličenie také jemnejšie, s tým, že tam doplním asi tú moju víziu, že ako by sa mi tá žena najviac páčila. A už potom to transformujeme aj do tej podoby, čo by sa jej páčilo, čo by sa jej hodilo a vlastne akú požiadavku mi dá. Takže aj v tomto je to fakt také dôležité vybrať si toho správneho človeka, ktorý zajedno má aj takú širšiu škálu tých líčení, ktoré vie urobiť, pretože automaticky niektorí ľudia líčia takým spôsobom, že naučím sa jeden štýl líčenia, urobím si jeden kurz. Akože nezatracujem to. Je to pekná robota, ale nie každému sa to hodí. A tam vtedy prichádza aj k tomu, že potom, že napríklad tie dievčatá sú na jednej udalosti 4 a tam vidno ten rukopis a zároveň si napríklad tá jemná blondínka povie, že prečo nevyzerám tak dobre ako tá bruneta. Veď sme boli pri tej istej. A prečo? A mne tuto. A potom automaticky to sebavedomie ide úplne brutálne dole. Áno. Toto môžem povedať, že aj z mojej vlastnej skúsenosti, ale tak roky dozadu,
teraz si už dávam ako keby tak pozor na to, že ja presne viem, čo chcem. Ale nie vždy som vedela, čo chcem. Predtým som šla presne s obrázkom, ešte dokonca aj z Pinterestu. A moja mamina ma tak pekne usmernila, že ja som vždy prišla presne s obrázkom, že maminka, prosím ťa, ostrihaj ma takto. Ona mi vraví, Henritka, tie vlasy sú blondiavé, popas a ty máš po ramená a čierne. A ešte ona má podlhovastú tvár, ty máš guľatú tvár. A vtedy ja nikdy nezabudnem na tú vetu, kedy mi ona povedala, že vždy si v živote vyberaj to, čo sa hodí tebe a nepozeraj na obrázky, lebo proste ťa to odkloní od teba. A vtedy pred tými pár rokmi, keď som nevedela ešte, že čo sa mi hodí a čo chcem ja, presne na týchto svadbách to bolo. Že ja som sedela oproti niekomu, kto bol krásny a úplne som šla s tým sebavedomím dolu a tak som si všetko vyčítala. Ani si z tej svadby nepamätám nič, iba tú svoju zlú emóciu. Áno, presne. Ako reagujú ženy na to, keď im to ty takto povieš? Vždy súhlasia? Nie vždy. Snažím sa to tak trošku zaobaliť, priznám sa, hej. Že hneď keby som vyhrkla na ňu, že nie, to sa tebe nehodí, to bude celé zle, tak to by vôbec nebolo dobré. Ona by ako keby stratila tú dôveru vo mňa a uzamkla by sa mi. A ja tým, že začnem s tým líčením, že začnem napríklad pripravovať tú pleť, tak sa jej pýtam, čo sa jej na tom líčení páčilo, prečo sa jej to páčilo. Či sa jej tam páčili napríklad tie linky alebo naopak tie dlhé myhalnice. Ono je veľmi aj také komplikované niekedy to, že tie ženy nám zviazujú ruky. Doslova do písmena. Tým, že napríklad ona mi povie, že ukáže mi obrázok, ja chcem presne takto nalíčiť, nechcem linky, nechcem umelé myhalnice, nechcem. A my v konečnom dôsledku nemáme z čoho vytvoriť to líčenie. Viem. A mojou úlohou je jej povedať, že neboj sa, dám ti ja tej myhalničky, také, aby boli ľahké, aby ťa nejako nezaťažili, ale proste potrebujeme ich na to, aby sme vytvorili ten efekt. Pokiaľ ten efekt nechceš, nemusíme to dávať. A veľakrát sa mi to stane, že aký mám napríklad tú skúšku líčenia, že urobíme ju, ona potom ide domov a rozmýšľa, alebo snaží sa s tým žiť, alebo nie. A ona má stále voľnú ruku. A tým, že mala napríklad tú skúšku, tak ona vie, že akým štýlom líčim, čo používam, či jej to vydrží, ale to konečné rozhodnutie vždycky padne na ňu. Viem. Že aby to bolo také. Ono, nenadarmo sa hovorí, že ľudskosť je najväčšia forma odbornosti. A toto podľa mňa presne v týchto situáciách asi platí. Že ak ty ľudsky pristupuješ k tomu, vždy si vedela takto reagovať, alebo si musela pracovať na tom, aby si k tým klientkám vedela presne takto ľudsky pristupovať? A nepovedať im to takto akože z prvej. Stalo sa ti to niekedy? No jasne, že mi niekedy vyletelo, a to sa stane. Ale čím viac robím s tými ľuďmi, tým viac ich mám rada. Áno. A tým, že sa mi tie kočky aj stále akože vracajú, tak už máme taký aj dobrý vzťah, vytvorený. Že nenadarmo sa hovorí, že zo zákazníka sa skôr stane kamarát, ako z kamaráta a ten zákazník. A je to veľká pravda, pretože fakt ten človek si vybuduje tú dôveru vo mňa, že aha, táto kočka ma nikdy nesklamala, čiže viem, že mi poradí dobre. Áno. Takže aj v tomto je také, že skutočne. Nadviažem teraz na tie kurzy sebalíčenia. A ako vekovo to máš ohraničené, že? Ako najmladšia žena a najstaršia žena, ako sa dá k tebe prísť vlastne v akom veku? V podstate v každom. Väčšinou som mala od tých nejakých 12-13 rokov, čiže od tej základnej školy, kedy prichádza to zlomové obdobie, puberta, zmeny na tele, zmeny na pleti, zmeny v kolektívoch, ale to vrchné rozmedzie, čo som mala zatiaľ najzrelšiu dámu, tak mala 62 rokov. Čiže mne sa páči to, že v každom veku sa dá urobiť niečo pre seba. Ano. Že nie je tá krása ohraničená vekom skutočne, ale je ohraničená tým našim myslením. Tou sebaláskou, to, že chcem niečo urobiť pre seba. A čím viac budem sama seba formovať, či vznútra, alebo aj zvonku, tak potom aj to okolie to bude úplne inak vnímať. Tu by som určite povedala, že ja som nevedela prijať akoby taký ten svoj výzor. Veľmi náročné to pre mňa bolo. Tým aj takými možno životnými skúsenosťami alebo životnými situáciami, ktoré sa mi stali, tak som sa veľmi škaredo cítila. Tak prvé, po čom som siahla, bol ten vnútorný svet. Idem ho teraz vyšperkovať a som sa vzdelávala, vnútorne nastavala myseľ, otvárala srdce, proste neviem čo, hlavne sebe. A to potom prišlo samo. Že som sa tak raz pozerala do zrkadla, robila som takú techniku zrkadlovú, že prihováraj sa sama sebe.
Ja tak som si vždycky, že dobré ráno, ale to nebol očný kontakt, hej. A potom prišiel ten zlom, že ak chceš byť krásna zvonku, tak proste iba sa staraj o seba. Toto mi tak naozaj si pamätám, ešte si dodnes takúto silnú moju emóciu, že nepotrebuješ meniť svoj výzor, ale skús sa o to, čo máš, postarať. Presne. A vtedy som bol kurz sebaličenia a potom to boli ako keby prechádzky, hej, keďže ja moc fitness neobľúbujem, hľadám vždycky takú tú inú alternatívu. Potom to boli zdravá strava od skvelých žien, ktoré proste poznám. Potom to boli také tie iné návyky a som si povedala potom, že aha, tak tu je ten prelom telo, myseľ, duša. Áno. A nie, že taký iba skok, že a to sa chcem opýtať, že sú ženy, ktoré oddelujú toto. Že sa starajú príliš o vonkajšok, vôbec o vnútro. Alebo príliš o vnútro, vôbec o vonkajšok. Aj to poznáme. Tie spirituálne dušičky, ktoré proste lietajú. Znova je to ten extrémizmus. Ja si pamätám, keď som mala na kurze kočku, ktorá bola nejaká osmačka. A povedzme si na rovinu, ten pubertálny vek je veľmi, veľmi taký prelomový, že čo zasejeme aj do tej duše nám, ženám, mladým. A to bolo fakt také, že to dievčatko nemalo dokonalú postavu, vlásky sa jej krepovateľi, rýchlo jej masneli, tváričku mala proste aknóznu. Ona bola strašne taká tichá, bola veľmi šikovná, ale bola strašne taká utiahnutá. Ono to hneď bolo vidieť, že keď prišla aj na ten kurz, tak ona sa ma bala aj niečo vôbec opýtať, že skutočne ona, vedia, neviem. Že proste úplne to bolo také, že bolo cítiť, že ako keby som s ním musela tak niečo načať, odhaliť vlastne to, kým je vo vnútri a potom jej vlastne darovať aj ako keby to semienko takej sebahodnoty. Pretože ona tým, že aj keď bola veľmi šikovná, ona stále sa tak podceňovala skrz toho zovňajšku. No a prešli sme tým kurzom tak, že vždycky na začiatku si hovoríme veci, ktoré sa mi páčia a ktoré sa mi nepáčia. No a samozrejme, čo sa mi nepáči od pleti, všetko možno vymenovala, akože fakt toho bolo strašne veľa. A je to jedno, aká je to veková kategória, všetky sme sebakritické prehnanie. A potom prišlo to, čo sa mi páči a teraz ona naraz zamrzla. A to mojou úlohou bolo jej ukázať, že pozri sa, aké máš krásne myhalnice. Ja viem, že teraz sú bledé, že sú napríklad rovné, ale dám ti taký recept, že môžeme ich napríklad vytočiť. Existuje lážliv, existujú klieštiky. Keď skúsime toto, uvidíš, vyjať sa ti to. Alebo ich napustíme napríklad tmavou farbou. Nebudeš musieť ani maskaru používať. Čiže odstránili sme takto bod po bode a našli sme na ten jej problém to riešenie. Čiže tým, že mala svetlé myhalničky, no tak sme ich odporúčili nafarbiť, vytočiť. Potom mala napríklad tú aknóznu pleť. Prešli sme si nejaké to čistenie. Samozrejme, došlo k zlepšeniu tej pleti, ale už to bolo aj hormonálneho pôvodu a išlo to aj viac menej od tej stravy. Tak sme zase trošičku vybočili tým, že skúsme to z druhej strany, že skús si nájsť niekoho, kto ti pomôže so stravou alebo s nejakými testami na alergológii, že skutočne aj toto zabralo. No a potom viem, že akože sme sa už rozlúčili, prišla druhýkrát, už bola taká otvorenejšia, už sa jej ľahšie, už ju aj viacej veci zaujímalo. A už potom, keď aj ku mne prišla za každým na ličenie napríklad na tú svadbu alebo niečo, tak tam presne prichádzal ten wow efekt. Hej? Čiže úplne, že nechcem to povedať, že zo škaredého káčatka, ale z nesebavedomej ženy sa to premostilo čoraz lepšie. Hej? Zmenila školu, ja neviem, začala chodiť na prechádzky, vymenil sa kolektív a tým, že si sama viac verila, tak si viac aj tých ľudí priťahovala. Určite áno. A toto je také akoby, my sme to nemali tak extrémne ako táto mládež, že oni vidia napríklad aj skincare. Moja dcera má 12 a ona keď ja neviem, čo ona všetko má, ale ona tak vždy na mňa, že a toto si skúsila a ešte toto si skúsila a ja vrajem Klári, ja som ešte z doby, kde si potrebujeme vyčistiť pleť a hydratovať. A vrásky, tak ja hovorím, že vrásky sú z lásky a krásne a naozaj ona je zmetená z toho. Lebo proste ona hovorí, mami, veď, ale vieš, skincare by mal byť aspoň 30-35 minút. Pýtam sa, kto ti to povedal? A ona, že
Na internete to bolo, že správny skincare trvá až 30-35 minút. A vravím, že dobre, možno nejaká masáž tváre, ešte som to tak... Tak som si potom, že pošli mi nejaké videá, čo ty považuješ za skincare. Tam bola kozmetika v hodnote asi 2-mesačného platu. A ja si hovorím, že dobre. Hej? A toto je aj niečo, čo chcem s tebou trošku predebatovať, že ako to vnímaš ty v rámci skincare? Musí byť takáto prehrotená, alebo čo by si ty povedala napríklad ženám, ktoré s týmto bojujú tiež, hej? Že sú, nechcú to takto hrotiť, lebo to je zase, viem, že to je náročné, tak to nejdem robiť vôbec. Presne. A to je chyba. Áno. Tým, že je to náročné, lebo jednak zapamätať si 1 000 000 produktov, ich poradie, ich použitie je celkovo metúce. Ja vždycky sa snažím, aby tie ženy mali aj tú rutínu vyskladanú tak komplexne z málo produktov. Z takých univerzálnejších, hej, že hlavne, aby tam bol nejaký ten tóner. Kvôli tomu, aby sme narovnali to pH pokožky po čistení, aby sme začali s tou hydratáciou v poriadku. Buď sérum, a keď nie je sérum, tak aspoň ten krém. Krém potrebujeme bez ohľadu na to, či máme suchú, mastnú pleť, alebo celkovo. A už potom tie doplnkové. Samozrejme, to čistenie je veľmi dôležité, pretože si neuvedomujeme, že koľko toho všetkého sa na tej pleti nachádza. A samozrejme, tým čistením nemôžeme byť zase veľmi agresívni, pretože si narušíme ten kožný mikrobióm a znova tam prichádza k porušení tej kožnej bariéry. A tým, že teraz z každej strany sa na nás valí presne táto reklama, ten marketing je veľmi silný, tak potom aj tie dievčatá sú zmetené a presne dochádza k tomu, že jeden deň používam to, druhý deň to, tretí deň to a neuvedomíme si ani to, že napríklad tie aktívne zložky sa častokrát vylúčujú. Alebo proti sebe proste bojujú, čiže iritujú. Chceme si urobiť dobre a urobíme si zle. Rozumiem. Ten základ, ako napríklad aj naše mamy, samozrejme vždycky od detstva proste umyj si tvár a nakremuj sa. Hej? Že už keby fakt, že nič nerobím, stačí mi iba toto, presne. Nivea, áno. Indulona, Marina, Nivea, mandľový krém. Hnusne smrdľavý. To si pamätám. Ale že fakt, že bol tam aspoň ten základ. Skutočne ten krém plnil funkciu hlavne výživy ochrany. Hej? Áno, aj tá hydratácia je veľmi dôležitá, pretože tá pleť úplne inak vyzerá. Ale skutočne, čo z toho, že ja budem hydratovať pokožku, keď ja si nedám krém. Áno. Hej, že použijem tú hydratáciu, dám tej pleti napiť, ale nedám jej najesť. Jak bude vyzerať? Hladná. Áno, je mi to úplne jasné. A to je presne asi ten taký ten zlozvyk, že nejdem to teda robiť vôbec, lebo to neviem. Áno. A ja to tak často aj používam vlastne pri mojich tých sebarozvojových programoch, že ženy prídu a že ona nevie sa zamyslieť, ona nevie vnímať vôbec nejakú svoju potrebu, ona nevie povedať o sebe nič pekné. Toto je fakt naozaj pre mňa, ale ja som vždycky tak ako keby vo mne sa vráti späť tá spomienka, kedy som ja dostala otázku, že čo máš na sebe najradšej. A mne prebehlo milióny myšlienok, čo na sebe nemám rada. A teraz si vždy na to spomeniem, keď sedím oproti žene, ktorá mi povie, že ja nemám nič na sebe rada. A ja si vždy poviem, ani ja som nemala. Ale teraz ti poviem, že čo napríklad, kde to vieš nájsť. A toto presne je aj taký ten môj muž, ja si čistím tvár, neviem čo všetko a on príde, oplachne, utre, to som ho aspoň naučila, že tamponikmi, že nie utierakom, do ktorého deti si utierajú ruky celý deň. A zoberie si na prst tú Niveu a natrie sa až tak, že to má aj vo vlasoch, aj v ušiach a odíde. A ja sa vždy tak za ním obzriem, že v jednoduchosti je krása. Áno. A je to pre mňa, aj ženám vždy tak hovorím, že hľadajme v dostupných a funkčných veciach riešenie. Presne tak, lebo darmo budeme mať 200 eurový krém na políčke. Keď ho budeme mať na piedestáli a povieme si, vedia si ho dám raz za týždeň, a úplne stratí jednak svoju hodnotu, pretože sa pokazí. Jednak ho my nevyužijeme a jednak tá pleť nepríjme to, čo má z toho krému prijať. Čiže je lepšie potom si zobrať cenovo dostupný krémy, na ktorý mám a radšej stále používať tú konzistentnú rutinu. Aj keď je základná, možno nie je taká finančne náročná a nesmie byť ani časovo náročná. Pretože automaticky, keď som aj večer unavená a ja mám dceru, mám aj prácu, mám aj domácnosť, mám aj manžela v zahraničí, takže všetko je na mne. Snažím sa nájsť tých 5 minút. Hej? Že skutočne, že ak máš malé myhalnice, dobre, používaj sérum. Hej?
ale ja to zabudám. Tak si to daj ku zubnej kevke. Automaticky si budeš zubky umývať a hneď si to pretrieš. Áno. Hej, že skutočne aj tá rutina, vyskladať si ho úplne krátúčku, nenáročnú, ani finančne, ani časovo. A tým pádom, čím viac budeme vidieť tú zmenu na tej pleti, tak aj same sa budeme tešiť, budeme mať lepší pocit z toho. Súhlasím, áno. Ja veľakrát ako keby pretváram v ženách tú víziu, že naposledy sa mi stala situácia, že prišla žena, ktorá čítala knižku Klub Ronostajov od Robina Sharmu a ona prišla s tým, že riadne vyčerpaná. Pýtam sa, že prečo? A ona, že no, lebo tak akože po dočítaní tej knihy, tam musíš stať každé ráno o 5:00 a potom neviem aká dvojhodinová a ja hovorím, že sedí ti to? Máš pocit, že ti to sedí? A ona mi hovorí, že nie, ale píše sa o tom, že to je funkčné, je to dobré. A ja hovorím, dobre, ale prvá vec je super, že príjmaš radu. Hej? No. Vyskúšam ju. Keď som unavená, vyčerpaná, tak to nejdem robiť. A čo robíš? A pýta sa ma, ty čo robíš? A ja, že nič, iba si uvedomujem, že dýcham. Snažím sa pracovať s tým, že sa usmievam veľa, lebo viem, že to mi robí dobre. A nič viac. A ja, že nie. A presne si pamätám ja, keď som sa učila ako takým návykom aj k tomu vozovňajšku, keď mi robil problém napríklad športovať 3-4 krát do týždňa, cítila som, že mi to robí zle. Že na seba kladiem veľké nároky. Tak som si ráno vstala a namiesto 45 minút tréningu som si dala 20 minútový stretching. A proste robila som to 2-3 krát do týždňa. A z toho som si... A teraz už ma láka. Láka ťa ešte trošku, ešte niečo to, ešte to. Preto ten trik aj s tými sérom. Sérum mám vedľa na nočnom stolíku, na myhalnice, hej. Niekedy sa smejem, že mi zarastá pod očkom, lebo asi mi chlapne vedľa. A nevadí, hej. Prešľapy sa rátajú. Takže... určite toto je vo všetkých oblastiach podľa mňa, hej, že nebyť lenivá, ale byť vynaliezavá. To je veľmi dôležité. A tvoje kurzy sebaličenia učia aj takú rutinu alebo tú potrebu tváre. Vieš odhadnúť, keď tam vlastne príde tá žena, že čo potrebuje? Vieš jej s tým pomôcť? Lebo na začiatku sa hneď potrebujeme ako keby zoznámiť s tou pleťou. Učíme si typ pleti, stav pleti, typ pleti je geneticky daný, ten je nemenný, s tým sa rodíme a potom je stav pleti ovplyvnený napríklad tou starostlivosťou alebo celkovo prostredím, v ktorom sa pohybujeme. Čiže či je to už práca alebo nejaký klimatizovaný priestor, to všetko na nás nejakým spôsobom ako pôsobí. A práve týmto začíname preto, aby sme si vedeli vyvodiť tú správnu rutinu a správne produkty. Ja veľmi často sa stretnem s tým, že kočky dojdú so svojimi kozmetickými kapsičkami, ktoré majú úžasne vyskladané. Fakt, že tie produkty sú na vysokej úrovni, niektoré máme pomaly aj zhodné, ale príde k tomu, že napríklad nemajú dobré štetce. Ten štetec je naša druhá ruka, takže automaticky prečo to nanášaš tým, ako to nanášaš tým. A ten kurz vlastne prebieha tak, že najskôr si povieme k tej teórii, druhú časť robíme na tej pleti, čiže jednu polovicu tváre celkovo naličím ja s tým, že jej vysvetľujem, ako držať štetec, kedy má vlastne použiť ktorý štetec, ktorý produkt. Ono hneď vidieť napríklad aj na tej pleti. Napríklad sa mi stalo, že sme dávali na veľmi začervenanú pleť jeden druh krému a kým som jej vysvetlila všetko, čo som tarala, tak ona vraví, ale pozri sa, ja už tú pleť takú červenú nemám. Ja vraví, vidíš? A to sme iba krémy vymenili. No a týmto spôsobom, že jej to ukážem, si potom na konci spíšeme aj zoznam všetkých produktov, ktoré sme použili. S tým, že neriešim, či si ich ona kúpi alebo nie, ale má to tam ako ťahačik. Že áno, to sme použili, toto nám vyhovovalo a na jednej strane môže si to kúpiť ako odporúčanie, na druhej strane, keď ja vidím, že čo všetko má v tej kapsičke, nemusí vždycky, napríklad stane sa, že si dokúpi 1-2 produkty. Hej? Že ja aj hovorím tým ženám, že niekedy je dôležitejšia tá skincare, hej, čiže že možno o 1-2 kroky pridať, aby tá pleť bola krásna a tým pádom nebude potrebovať napríklad toľko tej kamufláže. Rozumiem, áno. Takže ono je jedno, či máme Dior alebo nejaký Maybelline. Ide o to, či vieme ten produkt správne použiť a v takom množstve, akom potrebujeme a naniesť aj vlastne tým správnym spôsobom. Ja by som si najviac prijala pre ženy, aby sa prestali báť ako keby starať sa o seba. Lebo oni sa veľmi boja. Majú strach, že ak sa začnem o seba starať, tak to bude únavné. Alebo ak sa začnem o seba starať, tak neviem čo. Hej? Že niekedy sú tie výhovorky také zvláštne.
A takým môjim odkazom tohto nášho stretnutia je, že aby sa ženy prestali bať starať sa o seba aj zvonka, aj znútra, lebo je veľmi dôležité. Život máme jednu šancu, a toto je také klišé, ale je to fakt. A my by sme si mali naozaj zvážiť, že čím mám krajší vzťah k sebe, čím som seba starostlivá, seba láskavá, seba doplňujúca zvonku znútra, tak je to podľa mňa takéto plnohodnotné. Že sa viac usmievam a neviem ani prečo. Presne len tak. Aký ty na záver nášho podcastu by si dala odkaz pre ženy? Ak sa nebudeme mať starať o seba, tak potom kto sa o nás postará? To je krásne. Pretože všetko je menné. Naše deti raz vyrastú, odídu nám. Ja mám až zimom riavky. Aj ten partner, pokiaľ sa nebudeme o seba starať, budeme potom ako drzé jašterice, tak to poviem. Budeme veľmi nepríjemné a niekto s nami nebude chcieť byť. Tým pádom sa bude nám vyhýbať aj ten partner, alebo aj tie decka. Ono to strašne vidieť až ako keby s uplynutím rokov a vedieť povedať aj to prepáč, hej, že fakt mala som zlý deň, asi som nemala takto reagovať. A napríklad aj tým, že si nájdeme tú chvíľku pre seba, napríklad fakt, že mám strašné vlasy alebo niečo, čo mi robí ten deň úplne zlým, tak ja si tou rutinou alebo tou starostlivosťou o seba, či už je to fakt, že sa zavriem na chvíľku do izby a načerpám si také to vnútorné ticho, alebo či sa napríklad postaram o tú pleť, tak mi to pridá takú pridanú hodnotu, že aha, ja sa starám o seba, tak tým pádom aj to okolie sa bude tak starať inak o mňa, pretože ja budem úplne inú energiu vyžarovať. Zámer týchto podcastov bol aj to, aby som ukázala ženám, koľko možností na Orave máme. Pretože veľakrát počúvam to, že Orava je kontroverzná, alebo konzervatívna teda. Zle použila. Že Orava je konzervatívna preto, lebo tu nie sú možnosti. A čo si ty myslíš o tom? Je to pravda? Sú tu možnosti, alebo nie sú? Nie je to pravda. Je tu veľmi veľa možností, ale jednak máme tú mentalitu, že sa bojíme povedať, že napríklad ja robím toto. Pretože sa bojíme toho odsúdenia, toho okolia. Častokrát hlavne tie také dýky do chrbta dostávame práve od tej najbližšej rodiny. Hej, že nepochopia nás. Hej, ty chceš líčiť a prečo a to ťa neuživí a neviem a zbytočne do toho tisneš peniaze, robíš to doma, je tam problém, strácate súkromie, proste nájdu milión dôvodov, prečo nie, ale nezamerajú sa na ten jeden podstatný. Prečo áno? Preto, aby som bola ja spokojná. Áno. Hej? To je jedna vec. A druhá vec je aj taká, že častokrát je to aj tým, že ak sa žena o seba stará, tak prichádzajú také blbé narážky. Aha, ona si asi niekoho našla, keď sa o seba stará. Alebo na čo jej to, už sa vydala. Nevnímajú tú potrebu, že to môže aj vychádzať znútra. Hej, že aha, ja som napríklad bola vždycky štíhla a chcem byť štíhla. Aj napriek zdravotným ťažkostiam, všetkému možnému. Chcem sa dobre cítiť. Áno, a potom počuješ to, že ty nikdy nebudeš chudá, lebo genetika proste. Hej, ja toto počúvam roky, že ty si po ocinovej strane a ja si hovorím, že za prvé neviem, ak vyzerajú tí ľudia poriadne a za druhé, že no toto akože prestaňte mi rozprávať, že ale ja si myslím, že vždy sa dá odosobniť. Dá sa odosobniť a veľmi si uvedomujem, že ženy, ak sa rozhliadnete okolo seba, tak uvidíte, koľko príležitostí na odosobnenie sa máte. Jednak aj to, že napríklad ja som úplne prijala ten fakt, že moje práce sú inkognito, dá sa povedať. Hej? Že moja práca je, že každá žena, ktorá je u mňa v coachingu alebo v mentoringu, ja jej meno nezverejním nikde. Ja sa nerozprávam o tom s manželom, nerozprávam sa o tom s kamoškami, s nikým. Naozaj ostáva to proste v štúdiu a tam to je. Hej? A minule som ma jedna kočka opýtala, že a prečo? A ja hovorím, že preto, lebo proste a hneď mi prišlo, pretože sa bojíme. Bojíme sa ukázať, že niečo chceme zmeniť, alebo že niečo... A na druhej strane mne to nevadí. Hej, že pre mňa je to úplne v poriadku, ale viac pre mňa je dôležitejšie dávať taký ten podnet na to, že prestaň sa báť. A uvedom si, koľko máš možností. Takže, a to je, neviem, či určite eviduješ aj tých starších ľudí, že bože, to je generácia. To není, že generácia. Ako vo veľa veciach si všímam, že je tam aj tá drzosť. A je to aj fakt, akože rodia sa teraz aj deti, aj tínedžeri takí, ale je to presne z nedostatku, ktorý vyplýva z nás.
Oni vnímajú, že moja dcera mi tak pekne podá, že mami, ty si možno myslíš, že ťa nevidím plakať, ale ja ťa cítim plakať. A ja som vtedy ostala, že prečo, vieš, že nie, to nie je pravda. Ja cítim všetko, čo cítiš ty. Takže prestan sa tváriť, že všetko je v poriadku. A toto je presne to, že tie deti a tá generácia je tvorená vlastne nami. Čiže odosobnenie sa som myslela týmto, že kašli na to, že neviem kto čo. Ja si myslím, že mňa v živote najprv vyškolilo veľa vecí, čiže mne už je úplne jedno. Naozaj mi je jedno, kto niečo hovorí o tom, že čo ja vôbec. Hej, že pokiaľ to teší mňa a tancuje mi duša, tak ja som s tým OK. A to robí tú iskru v tej žene. A potom doladí to nejakým pekným lúkom a to je na neprehľadnutelné. Tak. Ono nikdy nevyhovieme každému. A ja mám širokú škálu zákazníkov a nikdy by som nepovedala, že 100% ľudí bolo spokojných. Možno 99, možno 98. Vždy sa nájde niekto, s kým som možno nevedela, alebo sme si nesadli tak na tú strunu. Ale pre mňa je dôležité tých 98, ktorí sa ku mne vracajú a dávajú mi hlavne tú spätnú väzbu, že áno, že robíš to dobre. Hej? Áno. Lebo tie 2% môžu byť také, že môže to byť konštruktívna kritika, nad ktorú sa musím fakt ja zamyslieť, že áno, tu som to prepiskla. Alebo či tam nie je aj nejaký taký vnútorný problém tej danej osoby. Môže mať problém so sebou, môže mať problém, treba raz presne, ako sme sa bavili, že nie je spokojná so sebou, tak môžem tam vyčarovať čokoľvek, nebude aj tak spokojná a proste taký je svet. Áno. A to nezmeníme. Vieme zmeniť jedine ten svoj taký, hlavne ten vzťah k sebe a starať sa o seba. Je to naozaj krásne a ti moc ďakujem. Tento odkaz, že staraj sa o seba, bo kto sa o teba postará, to vo mne ostáva naozaj hlboko. Jani, fakt akože ďakujem ti za tento rozhovor a ja určite odporúčam každej žene, aby nazrela na tvoj kurz a uvedomila si, že tak toto môže začať, tá sebastarostlivosť. Ďakujem krásne ti za dnešný deň, je to úžasné. Ďakujem. Čo robíš?